Takže čaute, ja som Andy, no a vítam vás na mojom kanáli andy.gamersk. No a aj tento rok tu opäť máme vianočné streamy a začíname 19. decembra, budeme potom pokračovať 20. decembra, 21, 22, 23 december. No a potom samozrejme budeme pokračovať 26., 27., 28., 29. decembra, možno potom aj 30., ale to sa uvidí. Inak ako môžete vidieť, tak vzadu na stoličke mal som kedysi tie ledky, ktoré svietili tak na bielo a robilo to takú príjemnú vianočnú atmosféru. Bohužiaľ, nakoľko sa mi tieto ledky roztrhli, tak mi nefungujú, ale nebojte sa, mám objednané už náhradné ledky, ktoré by mali byť ešte kvalitnejšie a mali by byť aj zaujímavejšie, pretože dokážu sprostredkovať viacej zaujímavých farebných režimov a majú aj celkom zaujímavé možnosti podsvietenia a tak ďalej. A to sa všetko potom dozviete aj v samostatnom videjku, ktoré potom vám budem natáčať v rámci unboxingu tých lediek, ale dúfajme, že do tých vianočných streamov, respektíve aspoň do toho piatku, dúfam, že to príde a potom budeme mať už vyzdobenú aj našu hernú stoličku vianočnými svetielkami. No a samozrejme tie svetielka potom budeme pravdepodobne môcť možno používať aj po celý rok, pretože tie svetielka ponúkajú trošku viacej zaujímavých konfigurácií. Ale to všetko sa dozviete potom aj v rámci samostatného videjka, ktoré pre vás pripravím v rámci unboxingu, takže sa určite máte na čo tešiť. A takisto sa môžete tešiť aj na novinky ohľadom vianočných streamov, o ktorých si práve ideme niečo teraz povedať. No a v čom tieto streamy budú spočívať, tak predovšetkým budeme hrať rôzne hry, ktoré majú niečo spoločné s vianočnou tematikou. Takže určite ako medzi prvými hrami, ktoré budeme hrať na vianočných streamoch, tak to bude Euro Truck Simulator 2, a prípadne SnowRunner, možno nejaké ďalšie hry, a takisto možno aj GTA 5. A pokiaľ by ste mali záujem o nejaké ďalšie zaujímavé hry, ktoré by ste chceli vidieť na vianočných streamoch, tak kľudne pod toto videjko napíšte do komentárov, aké hry by sme mali vyskúšať na vianočných streamoch. Ja sa na vás teším, dúfam, že vás príde čo najviac na streamy, pretože budú rôzne aj súťaže, challenge a tak ďalej. Určite sa máte na čo tešiť, pretože tento rok toho bude naozaj veľa. No a ja dúfam, že bude veľa dobrých spomienok a samozrejme nie veľa failov, ale to uvidíme, ako to dopadne. No a ja sa samozrejme teším, už toho 19. decembra začíname, čo je prakticky dneska, keď to točím teraz v noci, a budeme začínať pravdepodobne niekedy na večer, takže teším sa na vás a dúfam, že aj vy sa tešíte na zábavu a samozrejme možno aj na nejaké faily, ak budú, ale dúfajme, že to dopadne dobre, že sa zabavíte, takisto, že budete mať aj príjemné sviatky a strávite Vianoce s rodinou a priateľmi a blízkymi. No a ja sa s vami pre tento vlog lúčim, takže čaute.